Mám to zopakovať? Tu je kapitola ďalšie o sebe, pretože vlastne tieto tabuľky boli vytvorené na základe Katzovho a Barthelovej indexu, ktoré vznikli v roku 1965 a 1969 a sú len na fyzické ochorenia. Takže neviem, že či je to realita súčasných dní, keďže sa píše rok 2023. A teda už nie je len iné storočie, ale aj iné tisícročie. Že pokiaľ je tam dieťa s Aspergerovým syndrómom a pokiaľ dokáže chodiť a pokiaľ navštevuje bežnú školu, čo pre dieťa s Aspergerovým syndrómom je nutnosť, pretože ho do špeciálnej školy ho nezoberú, tak v tom prípade vlastne má mať mieru odkaznosti 1 alebo 2. Ako je tam taká alibistická veta, že je to aj na posúdení posudkového lekára a vďaka tomu sa k opatrovateľskému príspevku vedia dostať niektoré. Keď proste lekár vidí, že proste tudy cesta nevede, tak vie tam dať. Ale tých lekárov je málo. Lebo sa stretávame aj s vecami, alebo s posudkami, kde je napísané, že dieťa je normou intelektu a v posudku sa človek prečíta, že dieťa je mentálne postihnuté. Alebo že má určitú diagnózu a potom si v posudku človek prečíta, že má úplne inú diagnózu. Že tak aj to ten posudkový lekár musí vedieť čítať.